Vážení diváci, dobrý deň. Vítejte v relácii s vami a pre vás, v ktorej sa dnes hlásime z tohto priestoru z divadelnej sály v Starej Pazove, kde už v priebehu nasledovného víkendu sa začne divadelný Vavrin, prehliadka slovenskej divadelnej tvorby vo Vojvodine. Samozrejme, že v tejto divadelnej sále v priebehu minulého víkendu sme mali ešte jedno zaujímavé podujatie. Bol to festival detskej hudby Minitini Fest a budeme aj o tom hovoriť v našom dnešnom vysielaní. Vždy sa snažíme, aby to boli aktuálne témy, ale zaujímavé a poučné. E, Dozviete sa o tom, čo robia youtuberky v rámci našej rubriky Zoomery a kto sú vlastne Zoomery. Je to generácia, teda, ktorá nemôže bez internetu, najmä tá mladšia, ale zdá sa, že čo čo ďalej aj ostatných upúta oveľa viac internet ako ostatné veci, ktoré sú potrebné pre zdravý život. Teda aj na tú tému budeme hovoriť dnes a nevystane ani naša rubrika Hrad pre pevný. V tej sa venujeme náboženskému životu, ale často sa v rozhovoroch s hostmi zamýšľame a rozprávame aj o iných životných témach. A tak tak sa v tomto vysielaní dozviete trochu viac o tom, aké to bolo podujatie v Albánsku, ktorého sa zúčastnil aj náš staropazovský pán Farar Igor Feldy, zároveň aj senior Striemsky. Samozrejme, na úvod toľko, čo skoro hovoríme o divadelnom Vavríne, ale aj o ostatných témach, takže na hodinku zostanete pri vašich TV obrazovkách a pozerajte túto reláciu pre vás. Nasledovný víkend v Starej Pazove sa začne prehliadka slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrin. My sa nachádzame v tejto chvíli v divadelnej sále, ktorá je v tejto chvíli prázdna, teda bez divákov. Ale veríme, že nasledovný víkend a všetky tie dni, keď sa budú e, hrať predstavenia v slovenskej reči v rámci tohto podujatia, bude plná po obecenstva. Kto to všetko prichádza do Pazovej, koľko je súťažných predstavení, to sú všetko otázky, na ktoré mi odpovie Alexander Bako predseda organizačnej rady. Tak, vítame. Vítej v relácii, alebo my vlastne vítame v tejto divadelnej sále. Ďakujem, ďakujem vlastne, že ste aj vôbec prišli nás sledovať a vlastne, názdám sa, že aj týmto, touto to, cestou trošku budeme vplývať na to, aby divadelná sála bola čo plnšia, aby prišli podporiť túto ochotnícku tvorbu, ktorá 53. krát vlastne sa začína znovu v Starej Pazove 27. oktobra a bude trvať až do 4. novembra. My budeme na tejto prehliadke budeme mať 6 súťažiacich predstavení a 2 hostiujúce. Možno by bolo dobré, aby sme vlastne celý ten program aj prečítali, aby naši diváci vedeli, čo si môžu pozrieť, ale ja pozývam, aby boli na všetkých predstaveniach, lebo myslím, že kvalitou Zatoka Divadelná prehliadka, Divadelný Vávrin tohto roku bude, bude taký silnejší, keď ide o kvalitu predstavení. Lani sme mali iba štyri mm. predstavenia, ak sa nemierim. Ano. Príliš bola slabá produkcia. Lani bola slabá produkcia, ale boli, mn, ak poviem, kvalitné predstavenia. Teraz máme 6, čo je dobre. Ideme, zväčšuje sa ten počet a dobre je práve preto, lebo tá pauza od tie dva roky, keď... A bol COVID a všetko to, takže proste upadlo všade ako a, a nejaká práca na divadelných predstaveniach, ale teší ma, že... Pomaly sa, ponov, znovu sa vracia, to rozbieha ne, znovu. Sa to všetko. Máme Takže, každý večer iba po jedno predstavenie. A, tak, nie, nie, nie? Máme, máme aj po dve predstavenia, ale pôjdeme radom. A, v piatok 27. oktobra od 19.30 bude otvorenie výstavy Slovenského vojvodinského divadla, ktorá bola a, už otvorená v Bačskom Petrovci, teraz bude donesená sem. Uh, práve preto, že Slovenské vojvodinské divadlo tohto roku oslavuje 20. Uh, uh, výročie uh, jej takže tá výstava bude prednesená sem a najmä v, uh, v rámci toho otvorení samej výstavy bude aj povedané pás, pár slov okolo tej brošúrky, ktoré Slovenské vojvodinské divadlo vydalo uh, s cieľom uh, o zaznamenať tých 20 rokov jejstvovania nášho slovenského profesionálneho divadla. Takže o 19.30 hodine 30. v predsiení divadla sa začne celý ten program a potom o 20. hodine v divadelnej sieni najprv bude slavnostné otvorenie. Na slavnostnom otvorení očakávame príhovory všetkých ľudí, ktorí sa zapričinili ako vedúcich tých organizácií, ktoré sa zapričinili, aby táto prehľadka a, a, a mohlo sa uskutočniť najmä Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Dušanka Petrakova sa prihovorí tiež predstaviteľia obce Stara Pazova, a, Ústavu p, pre kultúru Slovakov z Nového Sadu, a, spolku, Slovenského kultúrno-meleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka. Takže očakávame aj, aj hosti, najmä veľvyslanectvo Slovenskej republike, Tiež očakávame aj hosti zo Slovenska. Uvidíme, či sa ujmu tohto nášho povolania. A, takže očakávame to. A v tom nejakom kultúrnom programe budú vystupovať Katarína Kalmarová z Vojlovice, herečka aj Slovenského vojvodinského divadla, aj divadla Madlenianu zo Zemuna. A prichádza nám vlastne z Vojlovice, spevačka, herečka, takže ona sa nám... A, a ona nám predniesie jednu krásnu pieseň a tiež náš rodák zo Starej Pazovy, Boris Babik, bude ten druhý, ktorý vlastne v tom kultúrnom programe na samom otvorení sa... sa a, bude tiež predstaví Tak, prezentujú sa našemu obecenstvu. Po tomto slavnostnom otvorení budeme mať prvé predstavenie na Divadelnom Vavrinie to bude hosťujúce predstavenie a to je Slovenské vojvodinské divadlo z Bačského Petrovca, predstavenie kamených chodniček, autora Ferka Urbanka a v režii Emila Spišaka. Tiež musím povedať aj tým, Chcem, aby aj čo viacej ľudí aj prišlo, že aj v tomto predstavení hrajú dvaja naši pazovskí herci, Zdenko Kožiga a Marina Bakova, takže aj samým tým uh, bol by som rád, keď by sme naplnili túto divadelnú sieň, ako voľa kedy, keď sa plnila, keď bola prehliadka v Starej Pazove. A je to vlastne komédia? Mám dojem, že keď ľudia počujú, že je komédia, ako si radšej chcú prísť, chcú sa prísť pobaviť? Áno, je to komédia, vlastne je to ľudová hra s komickými prvkami, takže myslím, že sa pobavia na tomto predstavení. Uh, poviem, nie je nejaké uh, filozofické nejaké predstavenie, ale také ľudové, uh, ľahké nasledovanie, takže, takže ľudia sa pobavia istotne na tomto. Páčivé na príjemný večer. Hej. Hey. Sobotu? Uh, sobotu 28. oktobra Ochotnícke divadlo Janka Čemena z pivnice prichádza s predlohou Petra Karvaša, sedem svetkov v režii Cyrila Páriša Bodočana. V nedeľu budeme mať dve predstavenia. 29. oktobra o 18. hodine prichádzajú nám kamaráti z Kovačice, kolektív kreatívnych amatérov Kokram, autorka Katarína Mišiková-Hizinierová, Mamona duše v režii Michala Bíreša. A o 20. hodine nám prichádzajú priatelia z Vojlovice, z Pančeva, Uh, skos Detvan a Kultúrne Center State of Art uh, Vojlovica Pančevo, autorky uh, tohto celého projektu, Alisi Oravcovej, ktorá je režirovala toto, uh, toto predstavenie, uh, prednesú nám pred, uh, predlohu Zavraždili sme mamu takmer. Uh, Aj to meno je známe v našom ochutníctve. Keď ide uh, ďalej o prehľadku, potom uh, pondelok, útorok nebudeme mať divadelné uh, predstavenia. Vlastne tu sa spraví jedna pauza a potom v stredu 1. novembra o 20. hodine Slovenské divadlo VHV a Slo Slovenský kultúrno-umelecký spolok Janka Čmelíka, Stredisko pre kultúru Stará Pazova uh, predvedú hru, ktorú už Pazovčania mali príležitosť vidieť, ale samým tým by mohli príde aj znovu nás podporiť. Miloš Nikolič, predstavenie Kovači, práve v mojej režii. Takže povolávam obecenstvo, aby prišlo nás podporiť aj na tento divadelný Vavrin. Piatok 3. novembra, o 18. hodine, divadlo VHV z Bačského Petrovca sa predstaví s predlohou Moskva Petušky autora Venadikija Jerofieva, v režii Mariny Dýrovej a Branislava Čemana. A piatok tiež aj o 20. hodine budeme mať posledné súťažiace predstavenie, a to Slovensko je kultúrny centrum Pavla Jozefa Šafarika z Nového sadu. Predstaví sa s predlohou Rastislava Zorňana, ktorý napísal túto predlohu podľa textu Duška Radoviča Úvahy o mužoch, a tiež aj režiroval Rastio Zordian toto predstavenie, tak tým by sme vlastne zakončili tém súčežiac, tú súťažiacú časť. sobotu 4. novembra <coughs> bude o 20. hodine slavnostné zatvorenie 53. divadelného Vavrínu kde sa udelia aj ceny tým najúspešnejším. A hneď po ukončení toho slavnostného zatvorenia vystúpi babkarský súbor D-121 pri puhovskej púchovskej kultúre. prichádzajú nám naši priatelia z Púchova, autor Ľubomír Feldek, predstavenia sa menuje Pod Perinou na Perine a v režii je Elene Bakošovej. Nechcem, aby vás trošku to nastrašilo, že babkovi súboru vlastne je to predloha pre deti a pre dospelých. Vlastne známa, známa rozprávka Perin Baba, ktorá, ktorú spravili títo naši kamaráti z Púchova, ktorá znamená je aj pre deti, ale aj pre dospelých. Takže týmto predstavením by sme aj ukončili 53. Vavrin, divadelný Vavrin, Staré pazove. To, čo musím ešte, ešte spomenúť, je, že e, vlastne odborná porota, ktorá bude sledovať e, túto e, celú prehliadku, divadelný Vavrin, e, bude vzložený e, Miroslav Benka, náš známy režisér, magister art Miroslav Benka, významný umelec, Jan Privizer, režisér Kisača a Miodrak Petrović je herec Srpskeho národného divadla. Teraz je už vo výslužbe, ale aj ďalej hráva v Srpskom národnom divadle. To, čo je potrebné ešte povedať, vstup bude voľný, takže vravím, povolávam všetkých, aby, aby si našli čas. To je vlastne v princípe 4-5 dní aktívnych, aby prišli si pozrieť u večerných hodinách pozrieť tieto predstavenia, aby sme na taký spôsob trošku podporili aj tú prácu, ktorý títo ochotníci celý rok to robili, pracovali a aby sme im dali voľu, aby budúci rok bolo ešte bohatšie a ešte viacej predstavenie. Lebo divadlo vlastne bez divákov, to nie je. Tak, tak. Vlastne najdôležitejšie je, aby... aby aby diváci aj na voľaký spôsob aj ocenili. No, môžem povedať aj to, že budú aj aktívni diváci, lebo budú môcť aj hlasovať pre tieto teda predstavenia. Teda bude aj porota obecenstva, všetci diváci, alebo ako? Bude aj, aj kompletná porota, keď ide o, o, o a, a cenu obecenstva pre, pre predstavenie a budeme mať tročlenú porotu obecenstva zloženú z prítomných, a, ktorí budú vyberať najlepšieho herca večera. Takže vlastne budú mať, aj, aj sami diváci budú mať voľakú aktivitu v zmysle, že nebudú len pozerať, ale to môžu na voľaký spôsob dať, dať svoj hlas na to, že, čo si myslia, že sa im nálebo, čo sa im najviacej páčilo. Tiež chcem aj to povedať, že budeme mať vlastne aj porotu pre hovorové slovo. V tej porote bude Lidia Gedeľovská a Danka Vrabelová z, Ústavu pre kultúru Slovakov, takže na ten spôsob budeme sledovať aj výslovnosť, herecké výkony, režine, aj ideje, ktoré boli a vlastne aj ten, pôžitok obecenstva budú môcť aj oni hlasovať a vlastne vybrať si najlepšie predstavy. Mal by to byť Sviatok divadla, nech tak bude. Ešte len záverom, aby sme povedali, kto sa všetko pričiní k organizácii tohto podujatia. V organizácii znamená tohto podujatia, ja som už aj na voľaký spôsob povedal vlastne, poviem, že, že Sami organizatori predstavenja je Narodnostna rada slovenske narodnostne menšini, Ustav pre kulturu vojvodinskih Slovakov, Obec Stara Pazova a Slovensko kulturno-meljetski spolok Hrđenu Janka Čmelika zo Starej Pazove. tiež to tu celu prehladku podpori Urad pre Slovakov žijucih zahraničići zo Slovenskej republike, ktorá aj finančne, ale aj morálne podporuje túto prehliadku. Priatelia divadelného Vavrínu sú, ako aj vždy, základná škola hrdinu Janka Čmenika zo Starej Pazovi a stredisko pre kultúru tiež zo Starej Pazovi. Musím povedať, že organizačno-správna rada je v zložení Zdenko Uheli, ktorý je predseda tej organizačno-správnej rade, Dušanka Petrakova ako predsednička Národnostnej rady, Ana Speváková ako riaditeľka Uh, Rijadjiteljska za, zavod Ustavu, Ustavu pre kulturu Slovaku, Libuška Lakatoš ako predsjednička spolku, uh, a ja, m, Aleksandar Bako ako predstavići opce Stara Pazova. Tiješ, ja sam i umirecki veduci tohto festivalu, koordinatorka festivalu je Miruška uh, Kočišova. Uh, Musím povedať, že máme medijských sponzorov. Mediálni sponzori sú nám radiotelevízia Stará Pazová, Hlas Ľudu, slovenská redakcia radiotelevízie Vojvodiny a portál Ústavu uh, pre kultúru uh, Slovákov uh, vo Vojvodine. Takže na ten spôsob... Uh, dosť kamarátov, poviem, dosť inštitúcií, ktorí to podporujú, tak sa nazdám sa, že bude úspešne prebiehať sama prehľadka a že budeme sa môcť pochváliť, že aj v hľadisku budeme mať veľa ľudí. Ďakujem za tento rozhovor. Chcem veriť, že bude toto hľadisko plné divákov. Tak vypočuli ste si, kto to všetko prichádza, ako bude prebiehať tohto ročná prehliadka Divadelný Vavrin. Zaujímavé predstavenie. Tak dovidenia znovu v tejto divadelnej sále v piatok, teda o 19.30. Môžete prísť aj skôr, aby ste si pozreli výstavu, ktorú pripravilo Slovenskej vojvodinské divadlo pri príležitosti 20. výročia pôsobenia. A o divadelnom Vavrine hovorili sme s Aleksandrom Bakom, umeleckým vedúcim tohto podujatia. Teda jeden festival je pred nami a druhý za nami ten hudobný, detskej e, hudobnej tvorby, mini Tiny Fest, ktorého sa v sobotu zúčastnilo okolo 380 spevákov a tanečníkov. A medzi nimi boli aj predstaviteľia základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Pozrime si rozhovor s nimi, čo to oni spievali, ako spievali a ako sa na festival pripravovali. Anita Bogdanovičová a Lea Jašová, žiačky základnej školy hrdinu Janka Šmelika v tenej kategórii na 21. ročníku festivalu detských skladieb Mini Tiny Fest v Starej Pazove vyspievali si tretiu cenu. Obe majú rady spev, ale aj skúsenosti na javisku. Sú žiačkami 6. ročníka a chceli by aj v nasledovné dva roky účinkovať na tomto hudobnom podujatí. Vyspiali sme si tretiu cenu v uh, týni kategórii staršej. Očakávali ste? Nie. A prečo tak skromne, že nie? Pretože preto, že boli veľa tak účastníkov, ktorí veľmi pekne spievali. Tie prípravy, ako išli? Pa sme spievali, mali sme aj s chorom, my dve sme boli aj v chore. No, mesiac sme sa tak pripravovali. Už ste na minitény feste učinkovali? Áno, ja som už viackrát. Boli odmeny? Áno, bolo a druhé a tretí a šakováky. A mňa? Pa, takisto. Som sa viackrát už zúčastnila na minitým festiom. Spievali ste ako solistky predtým, alebo možno v duete? Pa, duete. S kým si to spievala? Spievala som prvý raz, keď som spievala, som spievala so zvo, Zvonimírom teraz druhý raz som spievala s Leo. Prvý raz som spievala s Milanom s Bzovsim, pa s Anitou a z, ešte, s ešte Teda veľa je dobrých spevákov, koľko sa mi zdá, preto sa robia dueta. A je ľakšie lepšie spievať v duete alebo sama? Pa ľúbila by sama, ale aj v duete obe máte skúsenosti na javisku ako solistky napríklad v spolku. Čo ty vravíš? Lepšie, keď si sama, alebo keď máš kamarátku, ktorá je vedľa teba? Ľahšie, keď máme voľakov popri seba, lebo potom, napríklad, nespievame my celú piesem, nebo máme tu ako podržku. Tak jest, to je, spieva, odi, ta je to aj prestávka, niekto iný spieva, keď si ty oddychneš hlas. Áno. A potom tá spoločná choreografia, aj to ste museli nacvičiť same, či vám to profesorka pomohla? ako, ako stáť na javisku, ako sa správať. My takto aj vieme, že sa opustíme na bine, ale uh, máme aj trému, ale nám je profesorka pomohla, nak, uh, aby sme tancovali trochu. Čo ste vy to spievali, aké sú vôbec tie piesne, čo ste počuli? My sme spievali piesne, spomenár, tam je to ako aj aj žartové, aj tak aká je tá, aká pieseň a všetky tie ostatné, čo boli. Sú to také pre váš vek, pre deti, pre tínejdžerov? Bo, boli, je to aj také, je to všelijaké piesne a my sme spievali piesne spomená, a tá sa mi veľmi páčila. A všeobecne piesne sa vám páčili na Minitiny Feste? Áno, všetky sa mi páčili. Aký je tvoj dojem? Zo všetkého? Pekný. V tiny kategórii vystúpilo v školy ešte jedno dueto – Samuel Lešťan a Emilia Stojanovič. Obaja sú talentovaní a kým bola toto Samuelovi prvá skúsenosť v speve, Emilia hovorí, že už účinkovala ako tanečníčka, ale tiež spievala krát. Skúsenosť je pekná a určite zaspievajú aj o rok. Volím, da pevam i da nastupam. I kako se sad desilo da si ti pevala sa Samuelom? Ko je to odlučio? Ko je birao? E, nastavnica i... E, Jovan Adamov? Da. A pesma koju ste pevali? E, zašto moj imer za žvaku? Ovo je bilo prvi put i nije bilo toliko teško da kao uskladimo tu koreografiju i to. Obukla sam neku suknju i majicu i Neke patike i hulahopke. Sve u nekim bojama da bude šareno veselo? Da. Lepi su si, bilo je baš lepo. Na hodinje hudobne, pre asim mesijacom, e, profesorka sa nam spitala že či chceme išći, kto chce biti solista, no a ja sam se sa potom prihlasila, sam spjevala. A dokonce se spjevala v dueće s Emilijou? Ano. Bolo veľa dobrých spevákov, tak potom urobili dueta. No neviem, mali sme tri piesne, ale nám ona posielala len dve, ako šiestakom, a potom ten človek tam, čo bol, on nás vyberal potom. Mm -hmm. Bolo dobre spievať v duete? Áno. Je to zaujímavejšie, ale boli lepšie, keď si solista? No asi v duete, pretože... Nie ja si sám. Uh -huh. Aký je všeobecný ten dojem z toho všetkého, ako bolo v sobotu plná sála, veľa detí, veľa hudby, piesne? No, bolo uh, naozaj dobre, ale tam v sále bolo strašne teplo, takže som sa veľmi počil. A chcel by si znovu účinkovať na Minitiny Feste? Áno. Možno s zem, Emilijou alebo sám? No, ako, ako, na, ako nás vyberú. Práve kvôli veľkému počtu talentovaných detí v tomto roku bolo veľa piesní v duete a tak aj v minivekovej skupine z Pazovskej školy hrdinu Janka Čmelíka spievali Mila Petričová a Tara Lázičová. ...aj oni i u bliskog hudbe. Mila tancuje vo folklore, Tara navšćevuje hudobnu školu... ...a za spoločného bodu mali požitok, lebo aj pripravi boli zaujimave. Tiež sa tješija, že vistupija aj na buduci rok. Odlučio je Jovana Damov. On je vas poslušao kako pevate? Da, jasno. I birao pesmu? Birao je, hađe da se pesmu. Bilo mi je pekne, Prošli rok sam učestvovala i sam dostao drugu nagradu. Tentokrat? Pa nisam. Spjevala si Staro Vlazićovu, tak? Ano, a spjevali smo Hajde da se otkačemo. Boli ste dobre pripravene, ako ste se pripravali? Pripra pripravali smo se tako že um, smo velja spjevali doma, a Andra nas pripravila, Andra Mahova. profesorka hudobnej a vy ste mali aj nejakú choreografiu, chorva bol s vami, či ako to bolo? Bolo veľmi pekné, a bolo aj chory za nás. A sme tancovali a boli tri devčence, štyri, ktoré tancovali za nás. A Ty spievaš aj slovenské ľudové piesne, aj tieto populárne, detské. Čo sa ti viac páči? Nie, isto, ale nemôžem rozhodnúť. Obidve sa mi také pekne. A všeobecne, tí ostatní účastníci tam, čo boli, bolo zaujímavo, bolo pekne, ste sa aj kamaráčili, či nechceli vidieť, kto zvýťazí? Sme sa kamaráčili, ale sme ich chceli vidieť, kto zvýťazí. A tí, čo zvýťazili, boli dobrí? Boli. Podľa odbornej poroty, ktorá pracovala v zložení umelecký riaditeľ festivalu Jovan Adamov, skladateľ Lado Leš a hudobník Jan Čemerský, prvé miesto v kategórii mini získala Jovana Volarevič z Belegiša a v týny kategórii najlepšou speváčkou bola Lenka Biočaninová z Novej Pazovy. Novinkou bolo udelenie špeciálnej Grand Prix ceny Miniu Subotu, ktorú získala Anastasia Mozetič zo Starej Pazovy. Organizátorom festivalu bolo stredisko Kulturu starapazova a generalnim zahttrašovaćejum obec starapazova. Duševné zdravie zahrňa emocionálnu, psychickú a sociálnu pohodu. Duševnému zdraviu je venovaný aj jeden deň v roku, je to 10. októbra. V rámci našich informatívnych vysielaní hovorili sme o tomto dni a o podujačiach, ktoré sa organizovali v našej krajine. No a dnes sa venujeme tejto téme, lebo bol organizovaný aj Festival duševného zdravia. Festival duševného zdravia nastoluje dôležité spoločenské problémy a spochybňuje postavenie duševného zdravia v spoločnosti. Od roku 2016 tento festival organizuje Ústav verejného zdravia Vojvodiny v spolupráci s príslušnými inštitúciami a organizáciami. Zámer a organizátora bol práve ten, že by si ľudia, proste, možno niekomu bariéra, alebo teda blokáda vyjadrovať sa, čak v štátno, štátnom, štátnom alebo proste v srbskom jazyku, tak si predstavili, že možno na nejaký spôsob sa takýmto takýmto podujatím a takouto, hej, finesov, že sa možno odbúrajú troštičku tie, tie prekážky jazykové. Do tohto ročného programu poprvýkrát zaradili i príslušníkov národnostných menšín. Na tému empatia v jazykoch národnostných menšín hovorili psychologicky po slovensky, rusínsky a po maďarsky. Empatia v dnešnej dobe, nemôžem generalizovať, akože to je naozaj veľmi akože nevďačné, ale mám taký dojem, že, že aspoň medzi mladými, kde sa ja dosť často pohybujem, že to uh, tak akože rarita už pomaly, že, alebo, alebo, sa to už inak prejavuje medzi uh, súčasnejšími generáciami, alebo je toho naozaj menej. Ne, nešla som do hĺbky akože analýzy tohto fenoménu, ale všímam si, že sú mladí uh, menej citliví, menej vnímaví, veľmi, veľmi rázne dokážu akože niekoho odpísať, odsunúť, lebo proste ich sa netýka, tak čo sa mňa týka, že tým niekto sa trápi, alebo že tým niekto proste je nie, ja neviem, ani ja prijatý do spoločnosti, alebo že proste sme ho nezobrali zo sebou nie, do týmu, ako čo, nevážno, nie hlavne, že ja som v týme, alebo že ja, mňa sa netýka, hej. Byť empatický znamená uh, dokázať pochopiť iných, dokázať pochopiť v podstate buď spolubesedujúceho, buď svojho blízkeho, buď známeho. Uh, nech tak poviem, akože a sa, sa do jeho kože, do jeho situácií, jeho prežívanie, do jeho rozmýšľanie, jeho konanie. a keď to pochopíme, tak v podstate svojím spôsobom otvárame uh, priestor akože k nadvezovaniu lepších vzťahov, lebo v podstate dávame tomu človeku alebo proste tým ľuďom najawo, eee, że mamy o nich zaujem, że po dokażemy, dokażemy naczuwać dokażemy ich potrzebam, że może niekiedy ani nie radzimy, ale staczy im tylko wypuścić, lebo wiele razy ludzie nie potrzebują ani żadną radu, ani nie co by mali ze sobą robić, ale potrzebują im, aby si ich ktoś wypoczuł, aby ich ktoś pochopił. To psychologiczna metoda, albo w ogóle żywotna metoda prosić dajcie mnie telefonów rozprawiajcie się z nimi, nie, nie no, wyużywajcie używajcie każdą, każdą chwilę kiedy, kiedy wam jest wiele weля wszystkiego tak nerieście sytuację albo nerieście Uh, prázdny čas, ktorý môžete využiť na, na komunikáciu s deťmi, neriešte to, že im dáte do rúk telefóny, alebo ich proste pošlite do svojej izby. Nájdite si, hľadajte dobe na filmy, závisí, čak, aké sú veľké deti, aký je vek. Rozprávajte im rozprávky, čítajte, prerozprávajte, či pochopili, či si ve, či sa vedia vžiť do roli možno hlavného hrdinu rozprávky, alebo keď hľadíte film kreslený dovena s deťmi. Proste, aby, aby sa, je potrebné vedieť sa vžiť, hej, do situácie a vedieť to proste nejakým spôsobom precítiť a keď to viete, keď sa viete vžiť a viete precítiť, tak potom viete, viete k tomu zaujať viac menej aj správny, správny nejaký postoj. Obsah festivalu bol rôznorodý. Okrem rozhovorov a tribún organizovali sa i dielne, fotokonkurzy, prezentácie, prednášky, premietali sa filmy a všetko to na tému empatie. Okrem Nového sadu, tento festival sa paralelne konal aj v Subočici, Sombore, Zreňaníne, Pánčeve, Kragujevci a v Čiernej hore. V tejto rubrike už v minulých častiach sme hovorili o tom, kto sú to zúmery. Sú to mladí ľudia narodení po roku 2000, ktorí už od útleho detstva mali okolo seba počítače, mobily, internet a sociálne siete. Samozrejme, že to dieťa ovplyvní v jeho každodennom živote a preto detstvo dnes vyzerá inak, ako vyzeralo pred 30 či 50 rokmi. Internet to je vlastne hlboký virtuálny svet bez hraníc a okrem toho, že je aj pomocníkom, má aj svoje nástrahy, napríklad v podobe závislosti. Niektoré deti sú na internete závislé a je to novodobý problém. Avšak našťastie sú aj prípady, keď mládež trávi čas na internete rozumne, s mierou a keď využíva internet aj zmysluplne. Tak, ako naše dnešné dve zoomerky, youtuberky. Mobily, počítače, kamery, fotoaparáty, internet, to všetko nás dnes každodenne obklopuje. A vďaka týmto moderným technológiám, zúmerky, youtuberky spojili aj moderné, aj tradičné a vznikol zaujímavý výsledok. Vspomínal si na svoj prvý mobil. Mal som, e, bola som druhý, tretí rok v škole v základnej. Dostal som svoj prvý mobil a využívala som ho len na ako fotografovanie a na pár hrov, čo boli na tom mobile. Uh, ja sa pamätám, keď sme boli, chodievali do školy, nosili sme ten mobil a sme sa ako celá trieda fotografovali. A robili sme smiešne fotky a nám to bolo tak zaujímavé. A bolo nám ešte to ako tak slačie, lebo sme nesmeli nosiť mobily do školy a potom sme sa tak fotografovali, kým to sme mohli využiť, kým učiteľka ako ne, nezvedela. A bolo vtedy bežné, že všetci už mali mobily, či len pár detí. Závisí ako kto. Ja sa pamätám, že pár kamarátov mali, pár nemali. Nebolo to ešte, že všetci mali. Už viackrát sme hovorili v našej RTV, stará Pazova. Viackrát sme vás spomínali, že vy ste vlastne začali s tými YouTube videami, keď bola korona, aj ste mali veľa voľného času. Od korony už prešlo aj pár mesiacov, aj pár rokov. Keď sa tak obzrieš dozadu, ako vnímaš ty zmysel vašich videí? V čom to má zmysel, prínos? E, pá, náš zmysel vo videách je istý ako aj na počiatku, aby sme ukázali ľuďom, nie len v Pazove, nie len v Srbsku, ale v celom svete našu tradíciu, obyčaje, recepty, kroj. To bol zmysel od počiatku a tak je aj dnes. A keď sa ty postavíš pred zrkadlo takto v civile, vo farmerkách alebo v kroji, ty sa ako cítiš? Je tam rozdiel? Áno, pocit je inakší. E, proste, keď sa takto oblečiem ako v civile, normálne ako každý deň, neviem, ne, ne, nejako som si istá. A keď sa oblečiem do kroju, ale píšná som na sebe, že mám ten kroj, že je zachovaný a že ho aj ja budem ako zachovávať za idúce generácie. Ja dnes používam najviac mobilný telefón na sociálne siete, na fotografovanie, na rozprávanie, na dopisovanie s kamarátmi, aj tak. Môžete používať telefón aj v škole? Pa, môžeme, keď je predstavka, ale takto na hodinách nie. Keď sa ti stane, že náhodou mobil zabudneš doma, ako sa cítiš? Si nervózna? Musíš sa preňho vrátiť? Alebo... Nie, mne to nie je problém. Ty si známa tým, že s Klarou spolu robíte videá na YouTube. Podľa teba, aké najväčšie úspechy ste doteraz dosiahli s tými videami? Môžeme povedať, že naozaj tieto tri roky, čo nahrávame, naozaj veľa pekných spomienkov a úspechov sme dos dosiahli. A napríklad najväčší možno úspech je, keď sme boli na tých televíziách veľkých, napríklad za Bratislava, Nový Sad, Happy, a naozaj ešte veľa ich. A možno ešte, keď nás tak ako volajú na nejaké slávnosti, aby sme skrášlili s našim príchodom, aj to sa môže povedať. Posledne, že sme sa spoznali s veľa ľudí, znači dostali sme nových kamarátov, aj, aj keď nahrávame, aj takto. A spoznali sme sa ešte s našim kamarátom, Darkom Kecmanom, ktorý nás spoznal s ruským fotografom a prišli sem nás fotografovať a naozaj veľmi pekne slíke boli. A čo sa týka sledovanosti vašich videí, máte možno tak zistené, že ktoré videá boli najsledovanejšie? A máme, to bola zabíjačka, ona má možno 9 tisíc tých ľudí, čo hľadeli, ale tu sa aj nadlacké, aj tak. Ako rovesníci, vaši kamaráti alebo mladí, ako oni reagujú na tú vašu záľubu, že robíte také videá? Uh, páči sa im, uh, podporujú nás. Normálne nie sú tu ktorí ani nepozerajú, možno sa aj voliaky im nepáčia, ale pre, uh, podporujú nás. A sú napríklad naši kamaráti, prv, oni nahrávajú s nami, odvajajú svoj čas pre nás, aj po tu všetci kamaráti, má naozaj veľmi pekná atmosféra. Dievčatá, štvrtáčky na strednej škole, okrem školy a internetu majú aj iné záujmy, napríklad sa venujú maľovaniu, make-upu, fotografovaniu, ale šikovne sa vedia zvrtať aj v kuchyni. Ja by povedal, že všetky recepty, čo sme robili, nám idú najlepšie, ale vieme my robiť aj iné recepty, ktoré tu nenahrávame, lebo nie sú baš celko tradičné. A ja chyby najradšej ako spracúvam, sú to... Kýfle, nadlásky taktiež. A koláč, môže sa povedať, je tento koláč s božím chlebíkom. Je to naozaj koláč, ktorý sa ľahko spracúva za 10-15 minút. Tak každý si ho môže spraviť. A si už taká skúsená, že aj keby si bola úplne sama doma, tak zvládneš všetko od začiatku do konca, celý recept? Závisí, ktorý je recept ako u pýtaniu. Voľaký recept zvládla by sama normálno, a voľaké recepty, recept a pomôcť bit kamarátky, a little bit of niekedy niečo spolu spracujeme. a voľaké recepty, recepty, aby tu bola aj babka alebo mama, aby som sa im opýtala niečo, keľko treba niečo dať, ako to, ako to, lebo je ťažké. Keď mám voľný čas, čas, ja si zoberiem zoberiem a volím čítať knihy. a Uh, volím aj uh, počúvať muziku, volím kresliť a volím byť aj so svojím miláčikom, so svojou mačkou. Keď si na internete, či už na školské veci alebo na také svoje súkromné, Vieš si nejak ustražiť ten čas, že aj už stačí, alebo niekedy sa stane, že si aj veľmi, veľmi dlho. Chcem sa spýtať na tú, či nie si možno už trošku závislá, lebo ve, mladí sú často aj závislí na internete. Ako je to s tebou? A, a môžem povedať, že nie som závislá, pretože viem, že je to viacej, ktorí ešte viacej používajú telefón ako ja. Myslím, nie len telefón, aj tu aj počítač, laptop, tablet a tak ďalej. Ja sa um, ako skúsim, čo menej používať, aby som voľný čas ako v prírode aj tak strávila. A ešte jedna otázočka. V tých vašich videách máte krásne kroje, aj často ich meníte, nemáte stále rovnaký. Odkiaľ máš ty kroje? Mám ja svoj kroj, Klára má svoj kroj, od babky, prababky a tak. A e, pá, my sa pokúsime, aby sme stále mali ten rôzny kroj, aby videli, čo je viacej krojov. Aj sukne, aj ketenke, aj oplecka, aj tak. A je rozdiel, keď sa postavíš pred zrkadlo takto v civile aj v kroji? Ako sa vnútri cítiš? Je tam rozdiel? E, je, môže sa povedať, že je rozdiel. Za to, že keď si tie naše sukne, normálne, že krajšie sa e, cítime, lebo ipak zachovávame tú nejakú tradíciu. A, Teraz už budete aj málo vidieť v pázove, že voľa kto nosí ten pázovský kroj. Rodičia dievčatá v YouTube aktivitách podporujú od samých začiatkov a pomohli aj ideou, aj pri kamerovaní, pomohli aj pri krojoch, či v kuchyni pri pečení. Ako povedala Klárina mama Vera, dnes je už málo mládeže, ktorú by tak zaujímali staré tradície a obyčaje. Čo sa týka toho interneta, nemám s tým problém. Možno Klara, staršia, ona ke Carol is viac vysí na tom mobile. Karol von, čo je mladší, menej. Nekoristil možno troška za igricu, ale nemôžem povedať, viac of vonku sa hrať of a znači bit futbal, tomu je všetko, tak a radšej pôjde hrať futbal, ako čo bude držať little v ruky. a ona viac je za to, ale ajde také sa časy, teraz všetci to nemôžete voľa čo premeniť. Ni. A keď boli tie časy, keď sme vy, ja boli mladšie vo veku vaši, vašej cery teraz, keď ste vy boli taká mladšia tínedžerka, ako sa vtedy trávil voľný čas? Čo ste robili? Aké ste mali záľuby? Pa my... Najviac ako keď, keď som bola ako mladšia, som sa, mali sme veľa kamarátov na ulici, hrali sme sa na ulici,

Lúpala na dvere, kamarátka oka, ideme na lavičku, hráme sa druhým, tretím a tak po celej ulici, lebo nás bolo stvarno, plná ulica, deti. Aj tak sme sa družili, kamarátili. To bolo tak. A dnes je tá mládež iná, čo je aj pochopiteľné, lebo oni keď sa narodili, už boli v tom obkolesený internetom. Čo si myslíte ako rodič? Čo je dôležité v tej výchove? Ako, ako vychovať to dieťa? aby ste z neho vychovali dobrého človeka, ktorý nie len sedí na internete? Pa to, aj to je ťažká otázka. Pa je to všetko závisí do rodičov. Ja myslím, že to aj domáca výchova. Nie, neviem. Možno voľa čo aj zakázať tým deťom, to, to, že, že, že treba sa Treba byť aj prísny. Pa dobre, nie baš prísni, ale voľa čo im zakázať, dať im, do, dať im ten doka, usmeriť ich na voľa aké druhé ako smery, nie len na ten mobilný. ako čo primer Klaura, ten YouTube snímania, futbal, utakmice, hrania šore i to. Aby sa čo viac odjaľovalo, poste aby oni vedeli čo je dobro, čo je nidobro. Veľa raz, keď aj, myslím, ako aj mladší, myslíte povedať že e to sa nesmie, to sa smie, staršieho si myslíš vážiť, myslíš sa ani hlásiť, nemôžeš prejť popri staršímu len tak. Znači, keď si ty mladší a ty myslíš povedať dobrý deň, dobrý večer, aj tak. Myslí, myslíte, deti od malička učiť tú výchovu. Poslí ja som im, a keď boli maličky, ja som im čítala knižke, rozprávky. tancovala som vo folklore, ale s tým, že mi boli aj mama v sukňach, aj mamike, aj teta, aj všetci a ja som bola taká jedno malvo Takže no, ako prvo v familii, rodine, neboli. Aj potom moja teta ľúbila strašne tie kroje, tak ona mne šila tie sukničke, aj ona mňa obliekala. Ja som, a myslím, volila som, ja som behala tak aj za meniny, narodeniny, to mi bolo značiť, že aha, super, extra, keď ma obliekli do sukničkov. A keď máte toľko veľa tých krojov, ako sa o to treba starať? Ako to treba tak udržiavať, nech sú stále pekné? To sa, neviem, nejak sa to vetrá, perie, žehlí? Pegla sa, žehlí sa, normálno neperú sa. Je to veci, kedy sa perú, je to veci, kedy sa neperú. Oplecka sa samozrejme perú, je to, kedy sa nesmú prať. To uh, okrojov, uglavnom mamika vodi brigu, to, že sa to zväčšina jej mamiky neklo, kroje, oni si zachovali to. Pa misia sa to čo môžeš vetriť, misia byť sklonenie v najlone, v ormane, na čistom, misia sa merkovať, aby ju neprišli, neviem čo, molie. Mole, mole. A čo, čo v prípade napríklad, keď sa nedaj bože vyleje káva na sukňu? No, to sa nesmie stať. Zaujímam a váš súkromný názor. Keby som si ja chcela obliecť takúto rekľu krásnu mm -hmm. a k tomu džíny, farmerky, aj červené štikle, vám by sa to páčilo, alebo by ste to brali ako, že je to hanobenie kroja, že to je znevažovanie kroja? Nie, to by som mi páčilo, začo da nie? Všetko treba využiť aj po, tento, ka pokúšať obliecť, začo da nie? Myslím, to by som mi páčilo, že ako Voľa, kto sa ako, usúdil, sa, aby sa ho, Lebo ja som ľudia, ktorí by sa vysmiali myslím, na to. Ale za danie, keď máš tak kroj ukombinovať, to robíš ako aké dizajner, Ukombinujú kroj s to, to obyčným oblečením. Nemala som nič proti. Hovorí sa, že je dôležité nezabúdať na kultúru a tradície svojich predkov, lebo to, čo oni odovzdali nám, my môžeme odovzdať druhým. Emily a Kláre sa veľmi dobre darí sklbiť moderné videá so zvykmi a obyčajmi našich starých mám, čím značne prispievajú k zachovávaniu slovenskej pazovskej kultúry. Sila videí na YouTube kanále je napríklad v tom, že jedným klikom si vaše video môže pozrieť hoci kto na druhom konci sveta, a to aj o 10, 20 a háda majú 50 či 100 rokov. Budú sa v starej Pazove o 50 rokov nosiť slovenské kroje? Nevieme, len dúfame, že áno. A vďaka Kláre a Emílii, ktoré na dobrú vec využívajú internet a sociálne siete, vďakaním o pazovských krojoch, receptoch a tradíciách, vedia všetci tí, ktorí si kliknú na profil Pazovské obyčaje. Október sa nám prehúpol už do druhej polovice, čas rýchlo beží a my sme opäť navštívili novú evanilickú faru. Sedíme v kanceláriu pána farára Igora Feldyho. Pán farár, aké sú teraz v tej oblasti církvy, fary, kostola? Aké sú plány, čo je aktuálne teraz? No začali sme ako vždy v jeseň, ako v školách sa začalo vyučovanie, tak aj my teraz v októbri sme začali s nedelnou besiedkou, teda to sú deti do konfirmácie, ktorí môžu každú nedeľu o 10. prísť do kostola. Taktiež s vyučovaním konfirmantov sme začali, to sú deti okolo 12 rokov, 10, 11, 12, 13, 14, ak neboli tak okolo tých 12 rokov, ktoré sa ešte môžu prihlásiť. Mali sme iba dve vyučovania zatiaľ, dve hodiny. Potom klasicky v podstate prebieha stretnutie mládeže sobotov večer tiež. Tých, čo pekne spievajú a radi spievajú, chceme pozvať aj do nášho chóru. Nejak sa nám zmenšil možno trošku počet tých, ktorí riadne účinkujú a pôsobia po korone sa zmenšil trošku v chóre, tak by sme boli radi, aby sme obnovili aj toto. Myslíte na chortília? Na chortília, ktorý vlastne sa stretá tu na, na fare, nacvičuje a vystupuje, aj cestuje. E, na, dnes vlastne máme ísť aj do Zemunu, kde, kde, je taký ekumenický koncert. No a ďalšia vec, čo je také zaujímavé a zvláštne, klasicky nedelné služby Božie o 10.00. Ale prejdeme potom do tej materiálnych investícií. Ďakujúc v podstate obce Stará Pázova ešte nám zostalo financí podľa plánov, ktoré sme si na začiatku roka ešte stanovili tak v týchto dňoch by sa mal rekonštruovať nie len jeden, ale dokonca dva kríže. Na kostole ešte niektoré ozdoby. Teda oprava, vyrovnanie trošku je do kriva, by som povedal. Ten náš kríž uvidíme, čo, to, čo je dôvod toho, či sa to podarí tak nejak vyrovnať. Ale by sa mal aj pozlátiť v podstate ten kríž aj tie ozdoby, aj ten menší kríž, ktorý je nad, nad oltárom z vonkajšej strany a tým vlastne by sme pomaly uzavreli tú, tú veľkú rekonstrukciu s podpory obce nášho kostola z tej vonkajšej strany. Takže keď staropazovčania uvidia kostolnú väzu bez kryža, aby, aby sa nezľakli, kríž. že áno. spadol, ale ne. bude pozlátený no. zrekonštruovaný. Dúfame, ešte, áno. Ešte pri tých konfirmantoch ma, že zatiaľ približne koľko máte deti, či ste spokojní, že koľky majú je všetci. Aj v ak, akou formou sa prihlásiť? Jednoducho prísť v sobotu o 10.00 hodine sem na faru. Je ponad 20 detí zatiaľ. A to je pekné no, áno. číslo. Bude aj viacej asi a potom nedeľu tiež o 10.00 do kostola treba prísť a potom, sa, potom oni idú na faru v podstate a majú svoje vyučovanie paralelne, kým sú služby Božie v kostole. Ešte by som chcel pridať za tú materiálnu vec aj z dotácie Slovenska na úradu pre Slovákov žijúcich zahraničia alebo ministerstva zahraničných vecí. A očakávame ešte aj podporu z obce, tak by sa ešte malo pokračovať rekonštruovanie starej fary, ako viete tam. To odvlažovanie? Áno, áno. To by sa malo začať týchto dňoch, ešte kým poveternostné podmienky dovolujú. Trošku bolo ťažšie nájsť adekvátnych majstrov, ale bude sa to konať ešte, kým sú takéto dni vhodné. Preto uvidíme, čo presne všetko. Sme si tak nejak zacielili tú sieň trošku zrekonštruovať a uvidíme, koľko financí vlastne dostaneme aj z obcí, lebo asi nebude stačiť iba to zo Slovenska, lebo najväčšia časť financí tých 60 tisíc eur, čo sme dostali, v podstate 75-80 išla na, na výmenu latov, na, na zmenu črepov, ako mi tu na hovorili. Strechu. Mhm. Na strechu v podstate, čo je čo je vynikajúce, že sa nám podarilo tohto roku aj minulého roku aj na kostole, aj, aj na Starej fare vlastne zmeniť e, tú pokrivku, teda tie e, črepy a to, čo vlastne uschováva od dažďa od a podobne. Aj keď idem po ulice a pozriem tak hore a vidím tú krásnu novú strechu, tak je to radosť pozerať na takú tak. peknú budovu. Vidno, že sa o to pekne, dobre staráme. E, teraz, už ako som povedala, je druhá polovica októbra a čo nevidieť, je tu november. A mňa zaujíma, ja si pamätám z detstva, keď bol 1. november, 2. november, svetých dušičky, všetky cintoríny boli krásne, plné kvetov, na Cintoríne to s prepačením bolo ako na tržnici na placi. Tam ten 1. 2. november je plno ľudí, sviečky horia, krásne je to večer, keď slnko zapadne, potom všetky cintoríny sú také ožiarené. Zaujíma ma, je to tak aj v Starej Pázove? Ako sa slávi ten 1. 2. november túto? No, my máme ten sviatok, ktorý sa volá že Všech svetých. On sa zachoval aj v kalendáre. A zachovala sa taká, ale to je viac taká národná tradícia, že, že sa ide vlastne na, na hroby. Aj, aj z môjho detstva si to spomínam, aj keď nespomínam si tak ako na Slovensku, že, že, že je tam veľa všelijakých sviečok a neviem čoho. To, to nebola naša evanielická tradícia, ale teraz už nejak niektorí aj, aj to robia. Úprimne hovoriac ja vtedy nie som na Cintoríne, tu na Starej Pazove, tak neviem povedať, ale ľudia mi hovoria, že že je veľa ľudí a že vlastne spomínajú si na svojich zosnulých, myslia na nich. V podstate nebolo by poriadku, ak by sme verili všelijakým poverám, ktoré sa tu objavujú. Proste človek, ak nepozná písmo a to Božie zjavenie, tak potom si všelijaké národné zvyky, či ako by som povedal, alebo názory privlastňuje a oni nemajú súvis s kresťanstvom často. No čo napríklad, že len v ten deň v raj, tí hore nás vidia, alebo niečo také, mm -hmm. To nemá súvis naozaj s realitou kresťanského ponímania sveta. Oni sú tam, kde sú, na inom mieste, my sme tu, kde sme a cez Pána Boha môžeme byť spojení a raz tiež by sme žili v tej viere v Pána Krista a v láske k blížnym aby sme sa dostali a stretli s nimi tými, ktorí tiež boli v tejto, tejto viere, láske a nádeji v tá, tak veríme, že, že máme nádej na, na stretnutie s takými no a my máme poslednú nedeľu po Svetej Trojici to je vlastne nedeľa pred prvou adventnou nedeľou adventné nedeľe sú štyri nedele pred Vianocami tak si tak môžeme vyrátať v podstate, že je to niekedy asi tak začiatkom decembra alebo koncom novembra oficiálne ako, ako evanielická církev, že je nedeľa večnosti alebo spomienka na zosnulých. Teda e, je to posledná nedeľa církevného roka, lebo církevný rok začína prvou adventnou. Tak v tom zmysle, že sa tu myslí na posledné veci a to sú ako smrť, súd, väčší život alebo zatracenie, teda peklo, ako to hovoríme ťažkými slovami, tak vlastne vtedy je tá spomienka na takéto posledné veci a vtedy si, s ním, vtedy si spomíname aj na tých, na tých, našich zosnulých na tento takýto spôsob na konci církevného roka. Teda tak nejak by som povedal, že v Pazove dvakrát si spomíname intenzívnejšie, samozrejme myslíme na nich určite aj, aj v každodennosti. A ja len tak vtipne dodám, že ja v pazove aj dvakrát slávy meniny. Jedny tie pazovské na hromnice a ano. druhé tie slovenské ano. 12. septembra. Veď, veď je to pekne. A dobre sa mi spája, či to nemám dobre pospájane, že začiatok novembra sa viaže aj s reformáciou. No, no, no 31. október, v podstate koniec októbra bolo pribytých Martinom Lutherom tých 95 tez. Aj vtedy máme služby Božie večerné o 18. hodine. A vlastne, vidíte to z histórie, aj vtedy sa zhromažďovalo veľmi veľa ľudí na, na cintorien. Ešte v Luterovej dobe. Preto vlastne Luther aj pribil tie tézy práve na tento sviatok v ústretí všech svetých, keď všetci prechádzali pri kostole a mohli ich vidieť a vyzval na verejnú vlastne diskusiu o odpustných listoch a tak ďalej a začalo sa vlastne to reformačné dielo. Takže to súvisí vlastne aj s touto témou, o ktorej sme práve teraz hovorili. A ešte by som preskočila na ďalšiu tému. My tento rozhovor vysielame v nedeľu 22. oktobra v premiére. A spomínali sme starú faru a tam v raj 23. bude nejaký krásny večierok. Áno, je to taký večierok, povedal by som, lásky a úcty oproti nášmu staropazovčanovi žijúcemu na Slovensku, pánovi Mirovi Miroslavovi Demákovi, ktorý je spisovateľ, prekladateľ, vydavateľ a osobnosť v tej kultúrnej oblasti zácna a známa nie len v pazovej, ale aj v širšom kontexte, by sme povedali internacionálne, tak bude mať jubileum vlastne 75 rokov života a tento večerok bude vlastne venovaný jemu a jeho životnému dielu. A viete možno, o koľkej začína, o 19. alebo kto tam okrem Miroslava Demáka bude? Viem, že večerok vedú aj pán novinár, pán redaktor aj tiež spisovateľ, prekladateľ Martin Prebudila, tiež naša archivárka Katarína Verešová ja budem učinkovať a bude to pekný večierok aj s nejakým malým prekvapením. Fíha, tak to som zvedavá. Kedy ste hovorili? O 19.00? O 19.00 hodine, pondelok večer na Starej fare. Tak milí diváci, milí poslucháči, ak nemáte v pondelok Večer o 19.00 čo robí, tak všetci poďme na starú evanelickú faru, kde sa môžeme stretnúť a určite bude príjemná atmosféra. Vážení diváci, končíme dnešnú reláciu s vami a pre vás z tejto divadelnej sály, v ktorej veríme, že budete aj vy prítomní v priebehu všetkých dní, keď sa začne divadelný Vávrin, teda prehliadka slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby vo Vojvodine. Zaujímavé predstavenia a k tomu, ak pridáme, že divadlo sa robí pre divákov, je to súčasťou nášho kultúrneho života, ale aj tradície v Starej Pazove s ohľadom na to, že divadlo tu už 120 rokov, tak sú to všetko dobré dôvody na to, aby ste vy záväzne boli prítomní na všetkých predstaveniach a podporili ochotníckú prácu. Diveďolný Vávrin, predstavenia, ale aj ostatné aktuality z nášho prostredia a života, to sú témy, ktoré pripravujeme aj pre následovnú reláciu a dovtedy, ako aj vždy, lúčime sa s vami so želaním, aby ste príjemne strávili všetky dni následovného týždňa a mali sa zdravo a dobre. Dovidenia.